Takže čaute, ja som Lomenko a v dnešnom videu vám poviem ako, alebo skôr vysvetlím moje 2 roky na YouTube. Takže začalo to už presne pred 2 rokmi, možno aj nejaký ten mesiac a momentálne mám 250 alebo nejak tak odberov. A za čo vám nesmierne ďakujem. Ešte som nestihol ani urobiť poďakovanie za 200, ale to nevadí. Takže určite by som chcel hypnúť do konca mesiaca 300 odberov. Určite to dáme a vždycky je a aj bude môjim cieľom 100 000 na YouTube. Ale teraz je môjim menším cieľom 1000 odberov. A ešte YouTube rank na Kveplay. Pretože ak neviete, tak YouTube rank na Kveplay, tak to je proste rank, ktorý by chcel skoro každý. A mám v pláne ešte nejaké videá, ako napríklad tutoriál na Lunar Capeku free, čo mám teraz na sebe, môžete vidieť. Je aj animovaná a urobím na ňu tutoriál, ako ju získať úplne zadarmo a takisto keby sme hitli tých 300 odberov, tak by som urobil special za to, že 1v1 s youtubermi, s jedným už to mám aj natočené, takže s jedným by to nebolo problém a tak. Dobre, takže ešte by som chcel určite povedať, že mi môžete určite do komentárov napísať nejaké tie nápady, keď vás napadnú, aké by ste chceli. No a keď na tomto videu bude 10 lajkov, tak sa pokúsim vydať ešte tento týždeň tutoriál na ten plášť, ale ten plášť bude iba pre originálnych, to znamená, že pre tých, čo nemajú zakúpený Minecraft, tak bohužiaľ nie. A samozrejme je to iba pre tých, čo majú Lunar Client. Keď ho nemáte, tak určite si ho bežte stiahnuť na lunarclient.com a potom si pozrite môj tutoriál, keď už bude. Takže tak. Dobre, a ešte by som určite chcel dosiahnuť možno aj tento rok 500 odberov, pretože ide to strašne rýchlo. Ja som dal teraz za 2 dní vlastne 50 odberov, za čo vám nesmierne ďakujem. A dúfam, že to takto pôjde aj ďalej. Takže tak. Dobre, takže ako som už spomínal, na tú kepku by som urobil tutoriál. Pokúsil by som sa tento týždeň, ale ak to nebude 10 lajkov, tak to veľmi nepôjde. Musíte tu dať tých 10 lajkov. A potom čo sa týka streamov, tak to neviem, či chcem robiť, pretože neviem, či by na tých streamoch niekto bol, takže preto to zatiaľ asi nerobím, keď sa niekto pýta. A neviem, či by som to do budúcna robil, možno kebyže mám aj 1000 odberov alebo tak by som to aj urobil. No a tak. Takto vyzerá tento plášť. Jak už som spomínal, je animovaný a symbol to je vlastne Herblock a to ja vlastne ani neviem, čo to je, ale asi to bude nejaká spolupráca s niečím a vďaka tomu vznikol tento plášť, na ktorom je proste peniaz. Takže tak a nezabudnite dať ešte like na toto video a odber, aby sme dali tých 300 odberov, poďme hype 300 odberov. A ešte sa pokúsim určite to nejak dobre zostrihať to video s tým plášťom a uvidím, jak to vyjde. Takže tak. Zatiaľ si dajte zvonček, aby keď tak vám to video neuniklo, aby ste o nič neprišli. Možno to dám aj na premiéru, ale keby tam boli aspoň 5 ľudia, bol by som rád. Tak. Takže
Dúfam, že sa vám toto video páčilo a toto by bolo pomaly aj pre toto video asi aj všetko. Takže nezabudnite dať like, odber a zvonček a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa, takže zatiaľ čaute!